Banská Bystrica sa rozrastie o novú modernú štvrť. Na známom kopci Graniar vznikne rezidenčný projekt Greinberg a ten sľubuje nový pohľad na bývanie pod Urpínom. Zabudnite na šedé paneláky, kopec aut a betónové sídlisko. Greinberg prinesie bývanie s najkrajšími výhľadmi na Bystricu, a to len 10 minút pešo od centra mesta. Na projekt Greinberg sa nepozeráme ako na projekt výstavby jednej izolovanej bytovky, ale vnímame ho ako vznik novej plnohodnotnej mestskej štvrte v Banskej Bystrici. Pri návrhu projektu sme vychádzali z prirodzene svahovitého terénu. Túto kvalitu sme využili v prospech bývania v lokalite. Podarilo sa nám navrhnúť bytové domy uložené terasovito po vrstevniciach, vďaka čomu sú všetky byty kvalitne preslnené a s krásnym panoramatickým výhľadom na lokalitu. Navrhli sme car-free zónu, znamená to, že eliminovali sme tranzitnú dopravu v území, čím sa absolútne eliminuje hluk a prašnosť, vďaka čomu získame kvalitné, zdravé a ekologické prostredie vnútrobloku, ktoré je vybavené zeleňou, atrakciami, čo pomáha budovať zdravý a komunitný život obyvateľov. Našou filozofiou je stavať mosty, nie ploty. Preto detské ihriská a komunitný priestor bude prístupný širokej verejnosti, nielen obyvateľom projektu Greinberg. Prinášame sem infraštruktúru, ktorá tu dlhodobo roky chýbala. Výstavby ciest, chodníkov, ale aj pridružených investícií do vodovodnej a cestnej infraštruktúry. To všetko maximálne zlepší komfort a kvalitu bývania súčasných, ale aj budúcich obyvateľov Greinbergu. Veríme, že Greinberg oživí susedstvo a vytvorí komunitu, kde sa staré spája s novým v jeden harmonický celok. Greinberg to nie sú len pekné vizualizácie. Je to projekt, ktorý rozvinie celú lokalitu komplexne. A už budúci rok sa začne s výstavbou. Čo je možno pre mnohých prekvapením, ako prvá vznikne nová, rozšírená prístupová cesta, ktorá bude slúžiť všetkým obyvateľom Graniera.